23. a 24. október bol veľkým dňom pre všetkých prvákov oboch základných škôl. Práve v tento deň sa z malých prváčikov stali veľkí žiaci. Malých prváčikov prišli v tento slávnostný deň podporiť nielen rodičia a učitelia, ale i starší žiaci, ktorí svojich malých spolužiakov sprevádzali celým programom. Prvákov povzbudili i slová primátora mesta a riaditeľov škôl, ktorí svojim malým žiačikom popriali veľa šťastia a úspechov v škole. Žiaci prvej základnej školy ukázali svoje zručnosti nielen v matematike a slovenčine, ale stali sa z nich i malí recitátori a tanečníci. Prváci druhej základnej školy sa na chvíľu preniesli do rozprávky, kde sa zmenili na trpaslíkov, víly, červenú čiapočku i zlého vlka. V krátkom programe, kde prváci dokázali, že sú už skutoční žiaci, boli pasovaní do cechu školákov. Odmenou im bola nielen kniha a aj matrikulačný list, ale i malá sladkosť, ktorá osladila tento výnimočný deň.